Vítajte, moje meno je Tyščinko a v tejto sérii sa budeme venovať edukačno-informačnému obsahu, v ktorom vám budem pravidelne prinášať informácie z globálneho sveta, z globálnych trhov, aktuálne dianie zo svetovej ekonomiky, finančných trhov a hlavne kryptomenového sveta. Tieto všetky informácie majú CryptoCartel members v našom Discorde v reálnom čase, čiže ako náhle sa udeje nejaká udalosť, tak naši analytici a tradery, ktorí 24/7 sedia za grafami, dajú túto informáciu do Discordu a CryptoCartel members majú túto informáciu medzi prvými. Najväčším hráčom na svete, a to v každom sektore, vrátane toho finančného, je Amerika. Dôvodov je hneď niekoľko. Majú najväčšiu ekonomiku na svete. Ich mena, americký dolár, je rezervnou menou na celom svete a zároveň dominujú aj v oblasti obrany, pričom majú vojenské základne po celom svete. Tým chcem zdôrazniť, že rozhodnutia, ktoré robí Amerika, majú vždy najväčší svetový dopad. Vrátane vplyvu na finančný sektor a kryptomenový sektor. Preto v našich videách sa budeme výrazne sústrediť na rozhodnutia, ktoré robí Amerika a taktiež na novinky, ktoré prúdia z Ameriky. Čiže keď to zhrniem, Amerika je najväčšia ekonomika, najväčšia vojenská dominancia a má najväčší vplyv na globálne trhy vrátane krypta. Mnohí z vás, ktorí sledujete globálne trhy, tak dobre viete, že situácia ekonomického rastu nevyzerá najlepšie, najmä v krátkodobom horizonte. Dôvodom sú prebiehajúce vojny aj obchodné spory. Jednou z najväčších príčin neistoty je obchodná vojna medzi USA a Čínou. Donald Trump často používa prehnanú retoriku, aby presadil ekonomickú dominanciu USA. Zvýšil príjem cez clá, podporil americký export a znížil závislosť od dovozu. Doteraz to vyzeralo ako ping-pong s tarifami. Keď USA oznámila clá, Čína reagovala vlastnými opatreniami a zakázala investovanie do amerických spoločností. Ale to sa môže však čoskoro veľmi rýchlo zmeniť. Trumpova retorika voči Číne sa zmiernila a usiluje sa o diplomatickú dohodu. Minister financií Scott Bessent navyše uvedol, že existujúce tarify sú neudržateľné a očakáva ich deeskaláciu v najbližšom období. S potenciálnym zmiernením, keďže Trump pomaly mení retoriku na viac diplomatickú. Očakávam osobne deeskaláciu tohto napätia. Ďalšou témou týchto newsok je Trump versus Fed. Ďalšou neistotou na trhoch boli verbálne útoky Donalda Trumpa na predsedu Fedu Jeroma Powella. Trump ho viackrát nazval, že je spomaleným a že je loser. Pričom naznačil, že ak veľmi bude chcieť, tak Powella bude môcť odvolať. To spôsobilo veľkú neistotu vzhľadom na to, že prezident nemá takúto právomoc odvolať nejakého predsedu Fedu. Donald by musel spraviť nejaké legislatívne zmeny, aby mu to zákon umožňoval. Ale dobrá správa aj v tomto prípade je, že Donald Trump zmiernil retoriku, zmenil tón a vyhlásil, že Powella neodvolá. Čiže opäť tu máme situáciu, Trump sa vyhráža, potom zmení retoriku a Powell zostáva na svojom mieste. A žiadne zákony v Amerike sa zatiaľ nemenia, ktoré by mu umožnili vyhodiť Powella. No a konečne tu máme nejakú pozitívnu informáciu pre kryptotrh. Zmena na čele SEC. Na Slovensku to voláme SEC a je to v podstate americký regulátor cenných papierov, akciových trhov a aj kryptomien. Najvýznamnejší finančný regulátor v USA má na čele nového predsedu. Gary Gensler, motherfucker, ktorý sa podielal na operácii Choke Point s cieľom brzdiť kryptomeny, skončil. A jeho miesto zaujal Paul Atkins. Atkins povedal vo svojom prejave, že jeho hlavnou úlohou bude spraviť prívetivé regulačné prostredie pre kryptoprojekty. To signalizuje pozitívne prostredie pre vznik nových projektov a celkovo pre kryptotrh. Hneď po tejto zmene nastal lepší sentiment na trhu a je to možno taký prvý krok Ameriky naozaj byť lídrom v oblasti kryptomien. Doteraz tým Garym. Takže zhrnutie tejto správy, SEC má nového predsedu, ten predtým bol proti kryptu, ten nový je za krypto a je to veľmi bullish správa. Zlato versus Bitcoin. Zlato od začiatku roku zrastlo 30%, čo je pre tento žltý kov trošku nezvyčajné. Ale samozrejme v období, keď je globálna neistota, tento kov veľmi rád rastie. Za posledné dni zlato ale zaznamenalo mierny pokles po samozrejme obrovskom raste, zatiaľ čo Bitcoin rastol. Tento trend ale dáva veľmi krásny zmysel. Ľudia, ktorí zarobili na tejto pumpe na zlate, presúvajú svoje aktíva do alternatívy, ktorou je Bitcoin. Tento graf ukazuje, že zlato má tendenciu hýbať sa ako prvé a Bitcoin ho nasleduje približne o 100 dní neskôr
no s oveľa prudším pohybom. Historicky platí, že keď zlato začne rásť, Bitcoin často túto vlnu nasleduje s väčšou intenzitou. Napríklad rast zlata začiatkom 2023 bol nasledovaný prudkým narastom Bitcoinu približne o 3 mesiace neskôr. Ak tento vzorec pretrvá, Bitcoin môže čakať ďalší silný pohyb po nedávnom raste zlata. Naznačuje to, že Bitcoin reaguje na makrotrendy podobne ako zlato, len oveľa dynamickejšie. Že zhrnutie tejto správy: zlato rastlo, teraz klesá, Bitcoin rastie, lebo následuje vždy zlato s miernym oneskorením. Môžeme očakávať nové all-time high na Bitcoine podľa tejto analýzy. Ja tomu osobne verím. Nárast záujmu o Bitcoin cez ETF. Za posledný týždeň bol Bitcoin nakúpený prostredníctvom ETF za cca 2 miliardy dolárov. Tento fakt ukazuje to, že záujem inštitucionálnych investorov o Bitcoin prostredníctvom ETF nehorazne rastie. Krátky report tejto správy je taký: obrovský záujem o krypto prostredníctvom ETF, bullish. Poďme sa pozrieť na on-chainové dáta. A tie ukazujú, že veľryby nakupujú. Nedávne on-chain dáta ukázali, že ľudia, ktorí majú nad 1000 bitcoinov, teda whales, začali opäť vo veľkom nakupovať bitcoin. Kupujú dokonca vo väčšom množstve, ako keď bitcoin stál iba $70,000 minulý rok. V minulosti vždy, keď whales nakupovali vo veľkom, znamenalo to, že títo bohatí ľudia vedia niečo, čo retail nevie. A vždy nasledovala obrovská pumpa na Bitcoine. Čiže táto správa je strašný bullish. Takže zhrnutie tejto správy: whales nakupujú, v minulosti vždy krypto rastlo. Bullish. Rýchla správa o mojej obľúbenej kryptomene SUI. SUI! V súvislosti s kryptomenou SUI je veľmi dôležité sledovať event Basecamp, ktorý mohol byť výrazne významným katalizátorom pre prudký rast ceny tohto tokenu. SUI za posledný týždeň zrastlo cca 70%, dlhodobo ja ho mám nakúpený vo veľkom, očakávam cenu tento rok možno až $20, mám ho nakúpený od 80 centov, ale momentálne krátkodobo po obrovskom náraste som dal taký malinký short. Lebo vždy, keď niečo prudko vyrastie, tak vždy tam je tá korekcia. Vždy sú tam ľudia, ktorí chcú odpredať ten profit. To je pre dnešok všetko. Ja verím, že sa vám tieto informácie hodia do vášho tradingu alebo do vašich rozhodovaní. Sleduj tento kanál, daj like, šeruj toto video, napíš do komentáru, čo si myslíš o akejkoľvek udalosti, ktorú som povedal v tomto videu. A neváhaj joinúť náš CryptoCartel Discord, je to zadarmo. A stan sa členom najväčšej kryptokomunity na Slovensku.